Pojďte se, keď to neviděla prvýkrát, může se podarit neskôr. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Ahoj. Dobré ráno. Dobré, všetko v poriadku? A vy ste nejaký zvláštny? A tak kolega, ja si iba zaskočený z mojej lekcie. O čom? Učil som ho 10 krokov, ktorých by sa mal držať. Mne si nič také nikdy nespomínal. Obchodné tajomstvo. Nehovor. Pani doktorka, pán doktor, máme urgent. Poďte, prosím. Tak to mi budeš musieť o tom tajomstve niekedy povedať. Nebude treba. Už sú tu! Máme chlapca 6. Padol zo stromu, na ktorom sa hral s nevlastnou sestrou. Má zlomený členok, rozbité čelo, zlomené rebra a asi je otraz mozgu. Dobre, nemalo by to byť nič vážne. Ty? Tak toto ani omylom. O čo ide? Ja a Hana sa s pánom Husárom nevidíme prvýkrát. Presne preto vám vyslovene zakazujem, aby ste sa môjho syna čo je len dotkli. Pán Husár, ubezpečujeme vás, že to, čo sa medzi nami stalo, nejako neovplyvní náš úsudok. Pre vášho syna urobíme 100%. Tak na to zabudnite. V poriadku. Tak tu môžeme stať a čakať, kým váš syn vykrváca. To chvíľu potrvá. Alebo to necháme na náhodu? Ani mu nepozrieme rebrá, či mu náhodou neprepichli plúca? Lebo v tom prípade tu budeme naozaj len chvíľu. Myslel som si. Pán kolega, čo budeme potrebovať? Odbery, CT hlavy, rentgen horných aj dolných končatín a sonobrucha. Dobre, to stačí. Valika, môžeme? Môžete. Idem. Vy počkajte. Doktor Hevaj, môžem? Pán kolež. Doktor Husa? Dobrý. Doktor Hevaj. Čo sa deje? Ale ani sa nepýtajte. Náš malý Peťko. Simona ho sútila zo stromu. Nesútila! Hrali sa a ja som nedával chvíľku pozor. Víte, moja Magduška je už niekoľko dní preč z domu a ja som... Najvyššieho majú na starosti takí dvaja. Hlavu hore, pán doktor. To sa stalo. Prepáč, vy ste tiež doktor? Áno, pán Husár je doktor práv. Výborný advokát. Správme to takto, zistím, čo je s Peťkom a budem celú situáciu monitorovať. Moment, nepredbiehajte, prečo vy by ste mali niečo monitorovať? Je v rukách šikovných kolegov, prečo práve vy by ste Pretože mali... som ich rodinný lekár, pán doktor. A viem o nich všetko. Ak dovolíte, idem na CT zistiť, čo je s vašim synom. Ďakujem. Prepáčte. To je neuveriteľné. Vraj rodinný lekár, skôr rodený hňup. To mám byť akože fór. A nič lepšie mi nenapadlo. Ale Branislav, je toto normálne? Veď aj ja mám významných predkov. Ha, o tom potom, ale nebudem tu chodiť v korzete a s korunou na hlave. Hej, Palfiovci a Myšiakovci, kráľovské rody Severného Uhorska, kto by ich nepoznal? Branislav, na toto som ťa vychoval, už prestaň. Ja keby som bol pacient, tak vezmem nohy na plecia. Takíto rodinní lekári. To sú hotoví šarlatáni. Rodinný lekár, to je čistý šarlatán. Tak, Peťko mal teraz mozgu zlomený členok, ale inak podľa mojich informácií by mal byť v poriadku. Našťastie nemá žiadne vnútorné zranenia. Keď budem vedieť niečo viac, ja si vás nájdem. Choďte tu, Simonko, kľudne do bufetu. Ďakujem. Ďakujem. Poď. Kolega? Takže šarlatáni? Dovolte, kolega, aby som vám vysvetlil opodstatnenie rodinného lekára. Rodinný lekár pozná všetky detaily celej rodiny. Vie presne, kto kedy ochorel, na čo ochorel, kto sa kedy nešťastne zamiloval, kto mal kedy nervy, kto sa kedy pobil, aké choroby mali ich predkovia. A na základe týchto detailov viem rýchlejšie určiť diagnózu. No jasné, ale na to ste potrebovali vedieť celý rodostrom mladého Husára, aby ste vedeli, že má otras mozgu? Vy ste tak povrchní. Pán Husár pochádza z aristokratického rodu, z Palisad. Zobral si slobodnú matku z Petržalky, takže do rodiny si zobral kukučku. Viete, čo to znamená? Nemanželskú dcéru. Simona nie je jeho vlastná dcéra, Peter je jeho vlastný syn a Simona zrejme na Petra žiarli, pretože sa necíti byť na jeho úrovni. A keďže toto viem, viem presne povedať, že tento prípad si bude vyžadovať skôr psychologa. Áno? Pán Daniel, už tu má výsledky. Ďakujem pekne. Branislav, čo tlieskaš? Aj ty si z neho paf? Ja vôbec neviem, čo ti na ňom vadí. Konečne je tu človek, čo vníma pacienta celostne ako živú bytosť, ktorá existuje aj mimo tejto nemocnice. No, toto je neuveriteľné. Grof, múdry ako rádio. Takže...